Krásny dobrý deň, milí priatelia, zdraví vás Avenalis Hart a s dlhším odstupom sa vám prihováram pri príležitosti 15. narodenín Anielskej školy. Bolo to naozaj pomerne dávno, keď prišla táto myšlienka založiť Anielskú školu a rada by som vám rozpovedala tento príbeh, pretože sa blíži Levia brána, dátum 8.8., kedy sa otvára dôležitý energetický portál. A presne tak to aj bolo v roku 2008, keď 8.8. začal v Parku kultúry v Bratislave v roku 2008 prvý veľký anielský festival na Slovensku. Čo mu predchádzalo? Musím sa priznať, že predchádzal mu festival ezoteriky v Šamoríne, ktorý organizovala Slávka Halčáková, na ktorom som sa zúčastnila a veľmi ma upútal. A jeho úžasná atmosféra, vtedy nebol ešte priestor na veľa ezoterických dianí na Slovensku a bol to jeden z prvých ezoterických festivalov, tak ma uchvátil. Aj rozprávania, ktoré sa tam udiali a Maok, ktorý spieval a hral svoju úžasnú instrumentálnu hudbu, počas ktorej som sa dostala do takej hlbokej meditácie a vízií, v ktorých som jasne videla náš anielský festival. A tak sa aj stalo. Doslova do pár mesiacov vytvoril sa tím, ktorý mi pomáhal, nadšený, úžasný tím ľudí, s ktorými sme pripravili pre vás veľký anielský festival svetla, lásky a zdravia. Žiaľ, Park kultúry už nestojí a veľa ďalších kultúrnych stánkov, ako je na Trnavskom mýte bývalá budova veľkého divadla a takzvaného EROH budovy, kde sme sa stretávali, kde sa uskutočnil druhý ročník tohto anielského festivalu. Mojimi hostiami bola Luisa Muratori z Talianska, ešte na prvom ročníku Ulrike Hinrichs z Nemecka, známa vo svojom duchovnom anielskom prostredí. Prišla Judith Kovač z Maďarska, Iris Lenochová, od ktorej mám tento nádherný obraz, ktorý je za mnou. A máte možnosť vidieť aj obraz Ulrike Hinrichs, ktorá mi darovala veľké anielské krídla na prvom anielskom festivale. Takže je na čo spomínať Emil Páleš, slovenský angeológ a celá rada ďalších, ktorí vytvorili úžasné prostredie pre všetkých duchovne hľadajúcich. Ja som zostala pri tejto práci a táto duchovná práca sa rozvíjala. Ja som sa rozvíjala, čistila, stretávala nových a nových učiteľov, sprievodcov. Takže po tie roky Anielská škola otvorila brány stovkám, doslova stovkám ľudí, ktorí hľadali späť cestu k svojej duši, k svojim anielským sprievodcom a potrebovali mať zodpovedené otázky medzi nebom a zemou. No a tak vznikla aj moja kniha Anielská škola, ktorú zrejme poznáte, ktorú som vydala. Nezdá sa to, ale už je to pomaly pred 6 rokmi. Nie len v slovenskej verzii, ale aj v maďarskej verzii je stále k dispozícii. Myslím, že táto knižka sa ešte stále predáva v našich obchodných sieťach, aj keď pomenej. Verím, že sa dopracujem k voľnému pokračovaniu tzv. Pozemskej škole, ale práce je veľa. Každý máme čo robiť, aby sme prežili v týchto ťažkých časoch, náročných časoch transformácie. A preto vás volám a vyzývam, moji žiaci, moji následovníci, moji priatelia, všetci tí, ktorí sme sa s radosťou stretávali, meditovali od rána do večera, tešili sa spolu, objímali sa a
Preto venujte prosím pozornosť aj môjmu článku, ktorý vyšiel v Seniorke, kde pozývam na tento krásny sviatok, na 15. narodeniny Anielskej školy, ktoré síce sú 8.8. tento útorok, ale oslávime tento sviatok aj s tortou, aj s krásnym programom v Bratislave Rači v nedeľu 13. augusta, aby ste v kľude, v pohode mohli sa v popoludnejších hodinách dostaviť. Veľmi rada vám pošlem pozvánku, ak ste ju ešte nedostali, kde budú presné inštrukcie. A pre tých, ktorí by sa nemohli zúčastniť, by som poslala takú eterickú pozvánku, takú internetovú v podobe mojej krátkej meditácie a rozprávania k ľavej bráne 8.8. vo večerných hodinách od 21.30 na mojom YouTube kanále Avenalis Heart. A teraz už vám prajem veľa šťastia, veľa lásky, veľa anielských stretnutí, anielských pierok a splnených prianí. Ale na to, aby sa vám tie priania mohli plniť, tak treba vedieť, ako si ich prijať. Takže prídite do anielskej školy, ja vám to rada prezradím. Krásne letné dni.